Už ste sa niekedy sami seba spýtali, odkiaľ pochádzame? Kto stvoril ľudstvo? Aký je zmysel našej existencie? A čo ak všetko, čo nás naučili o pôvode ľudstva, je zastarané? A čo ak starovekí bohovia náboženstiev boli v skutočnosti vedci z iných planét? Dňa 13. decembra 1973 stvoritelia života na Zemi Elohim zverili Raelovi posolstvo určené celému ľudstvu, posolstvo lásky a mieru, vedy a že nie sme ovocím náhody ani výsledkom božskej tvorby. Boli sme vytvorení v laboratóriu civilizáciou mimozemského pôvodu, ktorá je nekonečne pokročilejšia ako my a ktorá nás chce oficiálne navštíviť. Ak dosiahneme mier na Zemi, keď náš svet kolíše medzi vojnou, krízou a nádejou, toto posolstvo rezonuje hlasnejšie ako kedykoľvek predtým. Budúcnosť ľudstva závisí od našej schopnosti vybrať si medzi zlatým vekom alebo seba zničením. Dosiahnime vedeckého pokroku pre dobro všetkých a vybudujme spoločnosť založenú na láske. Naskenujte QR kód na stiahnutie aplikácie, ktorá obsahuje knihy, diktované Raelovi našimi stvoriteľmi. Príďte sa s nami stretnúť naživo 13. decembra, aby ste mohli položiť všetky svoje otázky a vymeniť si názory na obsah tohto revolučného posolstva nádeje. Prejdite k činu a objavte, ako sa stať súčasťou pozitívnej zmeny nášho sveta.